Takže čaute. Moje meno je Angelo, prepáčte za malú nevzornosť na svojom diele. Moje meno není to Janer, ale Angelo. A samozrejme, že vás vítam u tohto druhého tutoriálu. No, tady som vlastne nastavil Visible when roll starts a dáme si objekt a hráč a to urobíme aj u level 2. A to vlastne znamená to, že by sme chceli, aby nám to pozorovalo toho hráča. Keď budeme potom chodiť, hneď vám to ukážem. Proste, keď si, no, musíme chvíľu počkať. Bereme si star. No. Takto. Vidíte? Ale keď bude tá izba väčšia, taká proste, keď bude väčšia, taká veľká, no tak samozrejme chceme, aby nám to sledovalo toho hráča. A toto je, no na týchto hrách to síce není až tak moc vidieť, to sledovanie toho hráča, ale lepšie to je viditeľné na tých skákačkách. Na tých skákačkách je to lepšie viditeľné to nasledovanie. Aj na to bude samozrejme tutoriál, ale v neskôršej dobe. Dobre, teraz si vytvoríme trošku lepšieho nepriateľa. Môžeme ho dať aj trošku väčšieho, než sme my. Dáme ho 41 na 40. A môžeme mu dať taký modrý ksicht. Tak. Čierne oči. To sme mali trošku pokročilejšieho nepriateľa. A to by sme mohli dať, že ten by nás mohol... Alebo nie. To bude taký, ktorý sa bude už pohybovať po viacerých. A prepáčte, keď sa stvorí, tak sa bude pohybovať po všetkých smeroch rýchlosťou 8. Pridávať sa to samozrejme nebude. A potom dáme Element Collisions, stena, odrazenie precízne. No, a keby ste to mohli dať aj v neskôršom fázi, ale to až neskorejky. Zatiaľ dáme OK a umiestnime ho do tej našej rúmky. No, dáme ho do druhej, nech to je trošku také usporadanejšie. Objekt. Sem ho dáme. A my si zatiaľ nastavíme trošku lepšieho toho hráča. Za koho budeme teda hrať. Dáme 38 na 49. A dáme ho takého... No, urobíme to s farbičkou. A môže to byť taký
No, bude to gulička, dajme tomu. Tak. Zoberieme takto kocku. Takto. Tak. Ne. Dáme OK. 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 Teraz ho. Nie. Kopírujeme. Teraz si ukážeme, ako si teda po inakšom pokliknutí na inakšiu tú vec. Ako ho premeniť. Ako ho premeniť na tak, aby sa pozeral niekde inde. Je to pomerne jednoduché, stačí dať toto preč a dať to oko sem. Tak. Nevyzerajú síce úplne rovnako, ale teraz nevadí. Dobre. OK. Takto. Teraz si dáme toto preč. No, teraz som si všimol, že používam inakšiu žltú ako normálne, ale to nie je tak podstatné. Nie. Tak. Jeden. Počkaj, to nepotrebujeme. Môžeme dať preč. Áno. Takže po stlačení do A, po stlačení Ačka, sa pozrie, sa premení na sprite, ktorý sa pozerá doľava. Osmičku stále necháme. Jednotka. Dčko, že sa pozrie doprava. OK. Sko, že sa pozrie dole. A Bčko, že sa pozrie hore. A keď nebude žiadny sa držať, tak bude tento sprite. Tak, to sme mali. A to je, animáciu si ukážem neskorej. Teda hneď ako si ukážeme, ako to teda funguje. Že vidíte?
Takže otestujeme to. Doľava. Teda doprava, funguje. Doľava, funguje. Hore, funguje. Dole, funguje. Počkaj, či to funguje aj na druhej ruke, aj keď by malo. No, to sme mali. Fúha. No, teraz si stvoríme tú animáciu, čo je celkom ľahké spraviť. Proste to párkrát. Môžeme to takto kopírovať, často kopírujem toľkotokrát. A dáme mu tady dáme takto ruku. Takže to by sme mali. A tady môžeme vidieť, ako nám to super popachčí. Dáme tam 20, dáme tam 15, dáme tam 10. No je to inakšia žltá, ale teraz není hlavný problém. Máme tam 11. Vymažeme. A u týchto urobíme to isté a ja sa vám ozvem, ešte budem mať. Takže som tu. Už to mám naeditované. Tady som tak veľa toho spravila kvôli tomu, že akože keď bude dlho stať, tak tam bude tá animácia, že ho bude tak urodený. A tady to s tým bude tak pohadzovať. Proste rukama bude chodiť.
Ja to, počkajte, ešte trošku vybrskám, nech to len tak. Tak, raz, dva, tri. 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 Raz toto, raz, dva, tri. Raz toto. Raz, dva, tri. Toto. Raz, dva, tri. Teraz toto, raz, dva, tri. Teraz toto. Raz, dva, tri. No. Trošku tam pridáme grády. Ešte trošku. Vidí seba. A tady tomu trošku přidáme grády. Raz, dva, tři. Hop. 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 Raz, dva, tři. A to by nestačilo. A to isté aj tady. Raz, dva, tři. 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 A ještě. A to isté aj tady. Toto vám ukazujem tak, aby ste si to vedeli predstaviť. Že ako to podľa mňa vyzerať. Keď je dovky, tak sa prevedí na hráč, ktorému som tiež nastavil animáciu, Sprite 11, Sprite 10, Sprite 13, Sprite 12. Dobre, to by sme mali. Ja teraz nastavím trošku škaredšiu toto. Na 35. Urobíme taký kamennú, šedú si vezmeme. To nejakú černú. Ne, černú. Tak príde popraskaný ten kameň. A zarostený. Tak to nejako. Trošku to popraskanie vylepším. Dobre. Teraz to predelíme. Teraz to zase zoberieme. A takto premalujeme. Tak a ešte to tady máme praskliny, ktoré neviem také. Dobre. Ja viem, že to není nič extra, ale sú nastavené tak,
by sme nemali iba jednu stenu. A tým pádom musíme dať aj duplicate event. A počkajte chvíľu. Takže som zase u vás. A nastavíme teda to odrazenie. Tak. Duplicate event, collision, objekt. A viete čo, môžeme to dať rovno aj. Môžeme to dať rovno aj takto. Na ukázanie by sme mohli dať rovno aj nejako, že na štart. Takto nastavíme na všetky tieto veci a dáme OK. Dobre. Tak vymrskáme teda tento začiatok a dáme tam aj to prasco a sem a dáme body sem, sem, no tam ne teda, sem, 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 sem. Takže takto nejak by to mohlo vyzerať. Ten štart. Sa teda uistím, či to tak je. To sa pozrieme. No, jak môžeme vidieť, tak sa skutočne odráža. Vidíme, že to nejde úplne k nemu, ale nemá to tú animáciu, ale nevadí. Si som robil jak debil to, ale nevadí. Animácia není, ale to nám nevadí. Teda aspoň neosobnené. Mám keď áno, tak počte. Sa to aj odráža, nie? No. Dobre, tak odídeme. A ešte by sme mohli spraviť, no, mohli by sme nastaviť aj credits. Ešte, kto to vytváral také veci, tak si nastavíme nový sprite, také nečakané. A dáme si teda tých 57 na 35. A dáme teda takto, takto, takto. Tak. No, teraz dáme text. Tučné, 9, OK. Credits. Tak. Ne. Tak. Tak. A teraz OK. A iba to duplikátnem a zafarbím na červeno. OK. Vytvorím nový objekt. Alebo viete čo? Zruším to. Dáme duplicate. Duplicate. Zruším ho. Áno. A okopírujeme iba tento. Duplikátny a dáme credits. Mouse enter
Change the sprite 17. Ja, myslím, že je to sprite 17. Áno, mouse leaf. Tak sa to premení na sprite 16. Dobre. Tak sa to premení na sprite 16. Áno. Dobre. No. Ale toto vypneme. A nastavíme si. Počkajte. Novú linku. Dáme background. A dáme takúto žltú. Dáme objekt. Dáme tam tento nový kameň. Sice není moc pekný, ale ja som sa s ním moc nehral, takže tady už vidno, že je moc veľký. Tak. Takto. A sem text si urobíme neskôr, teraz to tu porobíme. Teraz to tu porobíme, dáme tam, no takto by to mohlo byť, vypadať, tá miestnosť, kde to bude. Yes. Teraz sa iba pozrieme, skontrolujeme ju. OK, všetko v poriadku. Otvorím si nový sprite. A 57 na 35. To bude taký červený nápis, že Angel Be Angel, tak. Tak. Dáme OK. OK. Precízne. OK, OK. Dobre. Takto. Aha, nemám to nastavené ako objekt. Nastavíme ako solidný objekt, tak. Takto. Dáme object. Takto. Be Angel. Dobre. Ale ešte tam dáme... Neho. Som zabudol. Som tam dať credits. Taký malý text. 8 normálne. 8. And... Povedal som menšie. Žiž.
Môžeš. 4 dáme. To nie asi vidieť, co? Dobre. Necháme to takto. Len toto dám. Robím ho o mnoho väčší. A dám ho takto. Tak. Edičo. Originálne. Teraz vytvoríme nový sprite a to bude už 57 na 35. Takže vám už asi došlo, že to bude ďalší text. A to bude takto. A napíšeme tam takú desítku. Tučným. Move. Okay. What? Albo dáme tam ovládanie control. A to dáme takým modrým a plochu vyfarbíme. Tak, OK. To duplikátneme, tak. Dobre, to by sme mali. Vytvoríme si, to by znamenalo, že ďalšia rúmka. Dáme object a dáme tú obyčajnú stenu. Background, má zelenú, objects, dáme tam, no, to by sme mali, ale teraz musíme vytvoriť ovládanie samostatné, sakra, ne, vypni sa, dobre, a už sa to zapína, no. Dobre. Takže. Dobre. Takže vytvoríme ďalší sprite. A ten bude teda veľký, dáme ho takých 75 na 75. Tak, OK. Move. Zmenším ho. Move. Dobre. Druhý text bude takto. B. A. S. D. Ne.
S-ko. Down. Down. A D. Východ. Takže, prepáčte, že som chvíľku nehovorila, ale sústredil som sa. Tak tady môžete vidieť, ako by ste to mohli spraviť. Tak to nejako, približne. Takto. No a... Tak. A ešte nám teda tú čiaru. Takto. A tu sme mali. Ja to dám všetko preč. No, ja to teraz v krátkosti vysvetlím, môže to vyzerať takto, ako vidíte teraz. Takže bude tam iba pohybovanie sa, dáme OK. A umiestníme ho teda do tej 5. miestnosti. Takto. Ne, toto ne. Objekt, ktorý by vyzeral takto. A dáme OK. Ale credits nemáme ako objekt, ale to teraz nevadí. Až teraz zajímá objekt 16. Takže teraz si vlastne iba nastavíme, že po kliknutí na po kliknutí na credits vlastne sa takto mouse enter, mouse leave, chýba tam left preset
No tak to prehodí do bonusovej místnosti. Tak to prehodí do bonusovej místnosti, konkrétne do room 4. No, mám pravdu, ne? Áno, credits. A je 19. Ne, 19 je control. Credits je 16. Credits je 16. Credits je 16. Mouse enter, change the sprites. Takto. A mouse leave. Tak, change the sprites. 16. OK. Aj chýba to. Takto by to nejak malo vyzerať. No takto zrovna ne. Go to room indifferent, room 4. A to by znamenalo, že my to tu máme dvakrát, tak toto pôjde preč. No. Dobre, tu by sme mali. Teraz vytvoríme ďalší objekt. A to už bude tá 19. A dáme mouse, left button. Tak nás to prehodí do bonusovej místnosti. A tá bonusová místnosť je room 5. Máme OK. Edit event. Mouse enter. Change the sprites. Tento. Add mouse. Leave. Change the sprites. 19. OK. A v room 5 by sme to už mali mať. A vyskúšame, či to pôjde. No, malo by to ísť teda. Lebo ja už som to skúšal. No, ja to samozrejme viem už ovládať. No, takže. Samozrejme sa tu machrujem. A nevložím to do nášho menu. Takže to samozrejme musíme najprv vložiť. Takto. Objekt 14. Credits. To hajzliku dám preč. Credits. A druhý objekt, konkrétne control, ktorý bude tu. Dobre. Teraz tam už trošku lepšie tých koker španielov dám. Tam nie sú len tak. Posrám do králiku. A dáme OK. Ale ešte u týchto máme nastavené, tady nemáme nastavený. A teraz to vyskúšame. Som úplne zvedavý. Áno, mám tu credits, exit, play, control. Dobre. Ale my tu samozrejme nemáme jak sa vrátiť späť. A to je ďalší text, ktorý ideme vytvoriť. Takže 57 na 35. OK. Nastavíme to. OK.
dáme back. Sakra, nevadí. Back. Zelen... Nie. Zase som to spravil tú chybu. Poď teraz túto zelenú. Takto back. Tak. Dobre. Sme mali. OK. Dáme teraz. A vlastne ani nemusím. Že môžem. A veľmi jednoducho duplikneme toto. Až na to, že tam dám 22. A toto sa premení na sprite 23. A toto sa premení na sprite 22. OK. Tak to presune do room 3. OK. A my to umiestnime do room 4. Object. Zoberieme teda tu 20. Robíme ju trošku väčšiu. A zase trošku menšiu. OK, a dáme ju do room 5 ešte. Konkrétne sem. Nie. Sme to. Takto. Sem dáme OK. Teraz to poskúšame, ale určite by to malo ísť, teda dúfam, že som tam zase na niečo nezabudol, ale nemal by som. Áno, máme credits, be angel, back a hra sa nám vypla. Takže som späť. No kde je chyba, to skutočne neviem. Malo to fungovať. Tam potom ešte nemá byť. Áno, preview room by tam malo byť. No vyskúšam to teraz. Je možné, že som sa zmýlil, lebo ja si to musím veľa pamätať aj zo školy, aj tak. Je možné, že som sa zmýlil, tak dáme control, back a vidíte, vrátil nás tu do hry, sakra. A dokonca až do tejto miestnosti. Aha, už viem, v čom je problém. Aha, jak sa tam bugol. Dobre, necháme ho tam. Môže nám kľudne tak byť. Chyba nám nebude. A už viem, v čom je problém. On sa vráti sem, ale my chceme, aby sa vrátil sem. Ale musíme ešte tam aj nastaviť, aby sa vrátil do roomky 3. To budeme potrebovať ten 5. level. Tak, vyskúšame.
Ježišmaria. Tak vyskúšame, uvidíme. Prepačte. Idú za to. Hej. To sa vyplo. Nechápem, prečo svinia jedna. Lebo keď dám control, tak ma to vráti sem. A keď dám credits, tak mi to vypne hru. A na to mám jedno jediné riešenie. Ísť preč. Dobre. Takto by sme to mali. To credits necháme na pokoji. A my môžeme byť rádi, že máme toto. A v ďalšom dieli si ukážeme, ako to uploadnúť. V prípade vám odpoviem na komentáre nejaké, ale ukážeme si, ako hru uploadnúť. Čaute.